Ahojte, volám sa Martin Kopal, mám 35 rokov, pochádzam z Banskej Štiavnice a živím sa ako kameraman. Ja z môjho povolania trpím profesionálnou deformáciou, keď som sa rozhodoval, že kde si dám spraviť rekonštrukciu zubov. Smart Dental malo napríklad veľmi pekné videá a na základe toho, že som videl aj to, že ako to celé prebieha, tak som si povedal, že toto by mohlo byť nejaké príjemné prostredie a nakoniec ma presvedčil pekný marketing Smart Dental. Asi ako väčšina ľudí, ten strach zo zubárov je. Ja som mal problémy so zubami viac menej od malička. Preto som sa rozhodol aj pre takú kompletnú rekonštrukciu, aby sa aj to zdravie tým pádom dalo viac menej dokopy. Už prvá konzultácia s pánom doktorom Tulenkom ma presvedčila, že som tu správne. Všetko mám dopredu vysvetlené. A všetko je to povedané s kľudom, vždy som vedel, že čo ma čaká, tak som odchádzal viac menej s pohodou a úsmevom, pokiaľ to samozrejme anestéza povolila, hej, čiže to asi hovorí za všetko. Čo ja ako šofér úplne že najviac oceňujem je to, že nemusím cestovať hodinu skôr kvôli parkovaniu. Sú k dispozícii dve parkoviská pre pacientov, čiže v podstate stále mám kde zaparkovať. Moja vďaka v podstate patrí celému týmu kliniky Smart Dental.